Ja som také 2-3 minútky akože cítil, že sedím v niečom takom mazlavejšom. A teraz ja som sa tak akože zdvihol. Počúvate Fan Rádio a teda aj sledujete možno nás v rámci nejakých takých YouTube-ových verzií. A našim hosťom je teda teraz už prítomný Juraj Bača. Ahoj. Práve som sa dozvedel, že aj sledujete, tak ja sa učeším. Nie, vieš čo, počúvaj, ja na to vždy zabúdam. Ja tu ponúkam naozaj z toho diapazónu môjho vzhľadu to najhoršie vždy v tejto programe. Ale to si podľa mňa kryjúdíš. Ako teba som myslela, že... Nie, to si kryjúdíš. A Ďuri, ty vyzeráš výborne. Ideš vlastne, bežíš, vlastne, keď sme nahrávali tento rozhovor, tak ty si dobehol práve z DPOH, kde si vlastne robil tie nové vitráže. No, momentálne som odborník na vitráže, spýta sa ma čokoľvek. A teda, skúšate tam novú hru však? Áno. Ako sa to volá? Je to, že Požoň Dance Club, je to vlastne taká história Bratislavy, ale aj celého Slovenska, dá sa povedať. Zastý liberáli, vieš, Bratislava len, vieš. Áno, zase si len svoje ukazujete, dokonca toto tam presne hovorím ja. Sáfo, ty by si tam mohol hrať teoreticky. Fakt. A koho tam hráš, keď takéto hovoríš? Je to prierez, my začneme fakt, že v roku 1848 a dostávame sa až do súčasnosti. A toto hovorí, že ten text súvisí s čím? Pôvodne bol zámer iný, že každý sa tam prestriedame, ale mne prischli ľudáci, eštebáci, taký tým. Ty máš taký výraz, no. Ale ty hráš aj toho SS-áka v Dunaji, takže je to tam inak, počujem, a s týmto nemáš problém, že ťa potom, vieš, že ľudia sa tak stotožňa s tou postavou, že ti nadávajú na ulici, že ty SS-ák... Alebo ti fandia. Alebo ti fandia skôr v nejakých okresoch. Nie, to je to v pohode, akože Dunaj som stále tak vykreslovaný, tak pozitívnejšie, lebo však... Taký dobrý SS-áčik. Áno, taký príjemný, čo aj zákusky na pečej, keď je treba, psíka vychová. Esbek di Slovakaj. Áno, ale v Čechách to mám horšie, tam na väčšinou obsadzujú a z toho sa teším, ale do takých negatívnych postav, tých záporných, tam sa vždy len nejaký eštebák, SS-ák, alebo naposledy som tam bol taký, že doktor, ktorý tam znásilňoval sestričky a tak. Ježiš, to sa muselo dobre hrať, pekná záľuba. Je to také sympatické, ale keby sa tu mohlo nadávať, tak vám poviem, čo mi chodilo cez sociálne siete. Fakt? A to mi chodí, jasné. Ja sa tak teším, že ľudia ešte stále nepochopili akože fikciu a realitu. To bolo také vtipné, lebo ja som tam pôvodne mal hrať o mnoho menej. Lenže tá linka, tohto kardiologa, áno, toho kardiologa znásilňovača. Proste stále tam boli tie sestričky, ktoré ešte potrebovali vy... Ešte boli nejaké neznásilnené, hej? Ešte zostali nejaké. Ako v podstate, ale začalo to tých ľudí z nejakého dôvodu baviť, tých divákov, a tá moja linka... To je perfektné. Vidíš, akí sú ľudia? To je výborné. Ale nie, ono to bolo teraz akože bez randy. Ono to bolo vlastne celé to znásilňovanie bolo o tom, že ten kardiolog si zoberie domov k sebe sestričku, ktorá má vypité. Aha. A napriek tomu, že hovorí, že nie, nechce, tak on ju nerešpektuje. A že či to je znásilnenie alebo nie. A toto sa tam, plno, to je dosť zaujímavá spoločenská téma, toto sa tam riešilo. Tak je, keď povie, že nie. No veď je to, ale niektorí si povedia, že tak, ale nemala k nemu ísť. Ale vieš, a toto sa tam presne riešilo. Niektorí muži ešte povedia, že vlastne nie je áno. Že nie, a nie, nie. Napríklad aj vy, keď ste ma volali do tohto rozhovoru, tiež som niekoľko chcel povedať nie, ale... A my sa ťa znásilnili. To počkaj, to je až v ďalšom vstupe. Mi to tak, akože, toto slovo skloňujeme v, tak, akože áno, v takej, áno, takej humoreske, ale... No dobre, pozri, no v Dunaji našťastie znásilňuje Filip Túma, čiže ty už nemáš túto robotu. Ale chcel som vlastne povedať tú pointu, že ono sa to rozohralo tam a divákov to bavilo, ale ja som povedal, že počúvajte, ale ja 22. ja musím byť už v Bernolákovej piecť. Tak oni to naťahovali, až nakoniec 21. apríla som spadol zo strechy a zomrel v ordinácii. Len tak z ničoho nič. A počkaj, si vyskočil, hej? Nie, akože ma zhodila druhá sestrička zo strechy a bolo to veľmi vtipné točenie. Svinia ožratá. A stále som ich hovoril, že počúvajte, ale až fakt o tom 22. nebudem môcť byť. Oni, že a vieš, vždy to nejako to, a ja, že fakt nebudem môcť byť. Oni, že dobre. A došiel som 21. tam bolo napísané, že Janka má zhodiť zo strechy. Veľké, rýchle riešenie. A však nemohli nechať v Bernolákovej trošku dlhšie kysnúť cesto, aby si ešte... Ja som sa to snažil nahovoriť, ale... Ale počkaj, ale možno to diváci zauradujú ako v Dallase a jednoducho si ťa vypýtajú naspäť. A neuveríš, volali mi potom na jeseň, že Juraj, že či by som si nezahral svoje vlastné dvojča, ktoré prišlo vyšetrovať v rádiu. Je to sme... tu! Ale počujete, tak od tohto klíše je už horšie, len že ešte dvojča by zomrelo a príde trojča. To ešte nebolo. To ešte nebolo. Ale to som presne bol argument, že nebavnite, veď už to bolo v Dallase. Ale v Dallase bolo, že sa to snívalo. Jemu sa to on mal sen. Že vlastne to celé sa tak, snívalo po tej jeho snívalo. Smrti. Ale určite muselo byť niekde aj to dvojča. Počujem, je výborná vec o trojčati, ktoré rozdelili pri narodení. Veľký výskum, jedno dalo do afluentnej rodiny v Amerike, druhé do také akože priemernej, ja inými slovami, vrátiš sa do tej ordinácie ešte na dvakrát. To je zlo pekný príbeh. No dobre, ale rozprávame sa s Jurajom Bačom, aby sme to zhrnuli o všetkých jeho pracovných aktivitách, takže teraz dobehnúvši z divadla, ukončený v Česku v ordinácii,
pečúci, už si dopečený, nie? Či to, ako to, ja neviem, tento časopriestor. Lebo nikto priestor. Mi nevolal na tie vianočné pečenia. A mne nie, a pritom ja som upiekla posledne jeden krásny Betlehem. Ja som mal počúvať taký štedrák od vás, keď som ja upiekol, že tu sa to na vyoblizovali sme sa. A ja sa to pamätám, mám dobre toho benzínku, Adela. Je tu benzínku, čo som upiekla? Áno, benzínka v Matúškové. Ja som upiekla perníkovú benzínku. Čiže v našom dieli Valabik, čo robil, to bolo. Pamätáš si to? Ja som chodák nevedel, že tá rula má grilovanie, on griloval medovníky. To bolo... Medovníky a potom to boli také africké červy. Ja som so Šebovou myslel, no ne, to bolo, že párkrát som v živote zažil v televízii, že som sa naozaj smial a nevedel som sa zastaviť, že slzy. A toto bolo presne to. Fantastické. Hlavne, že sme išli a tento rok sme to o niečo prekonali a neviem, či môžem prezradzať, ale máme tam Janku Kovalčíkovú, ktorú v tejto chvíli pozdravujem. A to vám ukáže video. To bolo najviac. No, je teda dopečené? Áno, je dopečené. Ono to aj troštička prezradzajú, tie rozkvitnuté stromy a tá zazelenená tráva. Poeticky sme. Áno. Že sa to robí v apríli, v máji a v júni, takže takto už som akože v tomto vianočnom období dopečený. Takže teraz vlastne len točí, teda respektive len hráš v divadle, alebo ešte niečo sa deje? A ešte točíš Dunaj, nie? Áno, tak to sú všetko veci, ktoré tak nejakým spôsobom dobiehajú zotrvačne, že ono už je to natočené a teraz sa to vysiela. Ja vlastne úplne to nemám v rukách, že kedy sa to odvysiela a ako sa to vysiela. Čo ťa najviac napĺňa v živote? Taký sme, teraz sme taký filozofický. A to bude chvíľku iba, neboj sa. Tak zmenili. A neviem, tak mňa hlavne baví práca, ktorú robím. A to je podľa mňa základ. No vidíš, je... pekne ti to vrátil. Dobre, to je klíše na klíše. Ale počúvaj, ale ty si veľmi multifunkčný, lebo keby sme sa pýtali, že čo teraz robíš, a teraz naozaj v tomto časopriestore predvianočnom, ty podľa mňa musíš mať eventov, a teraz v dobrom to myslím, dosť veľa, kde tento chlapec príde, pomoderuje. A dobre, a ešte pohrá s kapelou. Ale a darling, dobre. To je úplne v pohode, ale no. My už máme odrobené a zarobené, už nech to mladší robia. Ja nemám úplne zarobené. No ale vieš čo, tak teraz keď sme takto k sebe úprimní, no. Tak... On moderuje smeti, to sú drobnosti. No a teraz si chcem povedať, že teraz ma akurát volali a ja som povedal, že no tak viete, odkedy sme sa nevideli, tak už tá cena hore, tak hádam sa, nepýtajte toľko, čo Sajfa. Čože? Toto som dostal. Fakt? Áno, ale toto som dostal. Koľko si Juraj, pýtal, lebo keď si začne on pýtať viac jak ja, tak to už je problém. Ale to je úplne v poriadku. Tak to je? Mm-hmm. Nastavili sme to tak a ty si pýtaš najviac, takže ty a Hudák, čo sa tváriš teraz? Hudáka som živote nedobehnem Hudáka. Mne sa strašne páči, ak sa ty tváriš a ty, ja vám aj zadarmo poviem, veď jasné, ale keď môžu platiť, nech platia, vieš. Máš rodinu, je to dôležitejšie. Ale dobre, ja urobím 4 eventy do roka, lebo ja to pre mňa je to, ale pre teba to nie je stres, lebo ty tam prídeš a ty si naozaj akože... prirodzený entertainer a teda väčšinou si aj rovno s kapelou, že ty si taký balíček. Áno, ja to dokonca ponúkam ako balíček, aby som mohol konkurovať s Sajfovým cenám, takže väčšinou dojdem, ako aj odmoderujem a mám potom kapelu. Počkaj, ja zaspievam a odpadneš, si skončil, kamarát. A toto väčšinou hovorím, že keď chcete, aby event skorej skončil, tak zavolajte pána ešte Sajfu spievať. Čaťa, ale Sajfa v 2:1 robil Jacksona a Taylor. Ježiš. Toto keby si mal ako číslo na vystúpenie, ja na moderovačky, tak to by bolo super. Ale Ďuri, ja si pamätám, že ja som mal skôr pocit z teba, že ty si vlastne, že je zaujímavé, že tá tvoja trajektória kariérna je, že si bol v nejakom povedomí a podľa mňa ty si tak ako, že v nejaký moment si tak vystrelil nejak, nie? Tak moja hlavne trajektória kariérna začína v korporáte tu v Bratislave, v Vysokej budove. No vidíš. A to je vlastne celý motor môjho toho života momentálne umeleckého. A štúdium že... manažmentu ešte áno, predtým. Áno, že jednoducho tá práca predtým, ktorú som robil, tak ma úplne nenaplňala a dá sa povedať, že ma nebavila. Až by som dokonca povedal, že som marnil vtedy svoj život, taký som mal vtedy pocit. Čo znamená, že teraz, keď ma zavolajú a naozaj je toho teraz veľa, ale vôbec sa nesťažujem, myslím to za najväčšou pokorou a najväčšou vďakou, tak ako sa mi dá, že som rád. Ale jednoducho, keby ma to nebavilo, tak už to nerobím v takomto nasadení, lebo je to naozaj veľa a neexistujú peniaze sveta, ktoré by vyrovnali to, že človek je stále na cestách. Som za október prejazdil 6000 km, zajtra som tu v Bratislave, v piatok v Košiciach, v sobotu v Linci, v nedeľu zase v Bratislave. A takto vlastne to až do 23. decembra, plus do toho ešte skúšam v tom divadle. Wow. To keby človeka nebavilo, tak sa to robiť nedá. A kedy si akože doma, alebo tak, že to sa ti fakt chce takto byť? Ty si predal byt, myslím, že práve z tohto dôvodu, že... Že si v aute vlastne. No. Hej, presne. Nie, tak skôr je taká motivácia, všetci mi to hovoria. Zarobiť. Ako napríklad, že zase poukazujem, neviem prečo Sajfa na teba všetci poukazujú, že vieš, že nevždy pôjde karta, pozri sa no. na Sajfu. No. Presne. Presne. Ale nie, vážne to tak. Ja som doteraz hral dolníkom a už mám horníka, takže ideme ďalej. Nie, fakt, že hovoria, že
takýto záujem, a ja som si toho aj vedomý, chvíľku bude, potom asi bude menej, plus určite raz plánujem aj svoju rodinu a vtedy už chcem byť v takom možno štádiu, ako ste vy, že presne, že nenaháňať sa, nebyť v tom strese, radšej ten čas využiť s tými, ktorí proste jednoducho budú vtedy potrebovať. Ale ja si zase viem aj predstaviť, že keď robíš aj tú hudbu, že aj vystupuješ s kapelou, že to je iný typ energie, ktorý zažívaš na evente, ako keď v úvodzovkách len moderuješ a musíš tam byť do jednej v noci a ešte odmoderovať tombolu. To je pre mňa napríklad veľmi únavné. Hej? Ale to si kedy bola do jednej preboha, to už ty už vo svojom veku. Však už nechodím ani do 10. Nie, do 10. jasné a potom a spinkať, ale že to môže byť o to príjemnejšie je s to týmto tak, tvojim bonusom. Tá kapela je úžasný relax a aj keď sa ľudia pýtajú, že ako oddychujem alebo ako ten nejaký stres, tak ono je to fakt tak, že keď tí ľudia tancujú, bavia sa, spievajú, tak to je vlastne najlepší relax a tá energia sa ako keby vtedy dobíja. Napriek tomu, že tam samozrejme všetci podávame nejaký výkon, tak to nie, že dohráme, povieš, že toto bolo. Nie práve, že sme takí, že super, že nás to baví a všetkých nás to baví. Mm-hmm. Jak to je zvláštne, ako sme sa bavili o tom, že si študoval manažment, potom si pracoval v korporáte a väčšinou ľudia, keď odchádzajú z korporátu, pričom korporát, aby sme to nekreslili, že to je zlé, tam práve, že sa dejú veľmi zaujímavé príbehy a sú tam veľmi inšpiratívne svety, ale keď si niekto povie, že už ho to nebaví, tak väčšinou ľudia idú, ja neviem, že otvorím si cukrárničku, začnem malovať a anielské obrazy začnem malovať alebo niečo také, ale ty si povedal, idem, čo si vlastne povedal? Vieš, že idem ja byť hercom, lebo to je veľmi odvážne si povedať, aby človek potom aj uspel. Ja potom, keď som to spätne tak analyzoval, tak ja som si uvedomil, že ešte keď som chodil na ten manažment, tak raz som išiel mestom, starým mestom a som tam videl tú tabuľku, že vešemel, som vošiel do, som sa prechádzal po tých chodbách a neviem to zdôvodniť logicky, že prečo. Tak, to bolo ešte predtým. Ale tajomná energia ťa tam pritiahla. Niečo má tam proste, že... Genius Loki. Také niečo, no. A potom jednoducho, troška to má proste Dominika Richterová, s ktorou sme vtedy v čomto začali randiť, ona skončila v konzervatórium a ja som proste mal takéto svoje vnútorné pnutie, že ten život by som chcel nejako možno viesť ináč. Mm-hmm. A išiel si na VŠMU. A doniesol som nové domov, že výpoveď z práce a dve prihlášky na VŠMU. Bez nejakej istoty tej budúcnosti. Tak. A ťa zobrali hneď? Čo? Dokonca oboch nás zobrali na prvýkrát. OK. Takže tým pádom asi si proste našiel to svoje calling, ako hovoríme na Spiši. A z čoho si žil? To je inak, ešte to je taká, akože prozreteľnosť vyššia, že teraz si hovorím, že asi to tak muselo byť, teraz akokoľvek to vtipne znie, tak ja som po prvom ročníku, kedy som nemal peniaze, lebo tá škola sa nedá študovať externe, a zároveň to stojí peniaze, lebo to je druhá vysoká škola. Takže ja už som si to musel platiť. A napríklad, že po prvom ročníku, keď mi došli všetky peniaze, tak som mal haváriu, paradoxne. Mm-hmm. Rozbil som auto, z toho auta mi bola vyplatená tá poistka. A síce som nemal auto, ale mal som z čoho zaplatiť ďalší ročník štúdia. No, tak vidíš. A keď som ten druhý nemal z čoho, tak som musel prerušiť, ešte som chcel skončiť, oni mi povedia, že nie, že preruš to, dá sa to aj prerušiť. Pointa moja bola nie dostať sa na VŠMU. Pointa moja bola, že keď raz budem na tej smrteľnej posteli bilancovať svoj život, tak si aspoň budem pozrieť ten zoznam, že tam bude také, že skúsil som, aspoň som niečo pre to urobil. Dal som tomu šancu. Dal som tomu šancu. To je základ. A keby ma nezobrali, tak by som s tým bol úplne, že uzrozumený, že vyskúšal som, nevydalo. Prepáč, iba skočím do toho, a nebolo by bývalo rozumnejšie? Aj keď to možno vesmír úplne tak neoceňuje tieto opatrnosti, že prihlásiť sa na VŠMU a potom dať výpoveď v korporáte. To či je napadlo? Teraz keď to hovoríš tak... No, vieš, okay, to by... to si zase vesmír povie, že to je frajer, toho vezmeme. Nie, lebo to by nebol ten risk. No, že no. Ten vesmír proste cítil, tento chlapec riskuje. Toto sa nám páči, vieš, a všetci bôžikovia sa prišli pozrieť. Pozri sa, vieš, mušu je tam, vieš, a pozerajú, pozri ho. Bôžik si odhríza z kuracia stehnička a hovorí si, toto je labužník. Teraz, keď o tom hovoríš takto, tak dáva to zmysel. Ale Juraj, ale ty si musel mať... Prepáč, sme nedokončili to, že a potom tá druhá... A potom tak som išiel teda už skončiť na tom štúdium a prehovorili, že nie, Juraj, neskončí, len to preruš, uvidíš, možno za ten rok sa niečo zmení a pri nehoršom už sa nevrátiš. To je aký rok? 2014. Aha, okay. 2015. A išiel som na to študijné a vtedy mi volala Zuzana Fialová, že bude sa robiť nejaká nová linka v rámci toho paneláku a že či ma tam môže ako navrhnúť Andymu Krausovi, teda ako. Že mám taký pocit, že by to ako mohlo byť v pohode. Zlata. A ja, určite, že áno, že veľmi rád. Potom boli kamerové skúšky. A bum. A tam prišla prvá rola v paneláku, takže z toho som zarobil nejakých pár tisíc alebo 2000 eur a 1800 ma stala tá škola.
Tak, no, tak super. Takže ti zostalo 200 eur, 200 a z toho si sa išiel rozbiť. Áno, na rok. Z toho som potom zaplatil ďalší rok a potom už prišlo burlivé víno a Rex, to bolo takáto prelomové. A koho si ty hral ale v tom paneláku? No. No to je také veľmi zaujímavé. Ja som hral vlastne vyšetrovateľa, ktorý vyšetroval smrť Vlada Kobielského, ktorý odišiel z televízie do inej televízie. A vlastne tak ho zabili, to sa tak robí. Áno, a tak som vlastne hral takého partnera potom Zuzi Fialovej. Tak zaujímavé, že zomreš v jednej telke a užiješ v inej, vieš? No hej, lebo keď chceš opustiť telku, tak ťa zabijú. No ja som sa teda v rádiu, toto, keby ste chceli ísť do iného. Ale vieš si predstaviť, že toto rádio by bolo, že by sme tu neboli? No. To asi vieš. No, tak to vlastne to je až nad hypotézou niekde, to sa nedá ani o tom rozprávať. No, takže to je ale že super zaujímavý príbeh a potom to tak nejak išlo, ako sa hovorí a mohli ale dobre, ale dobre, ale prišiel komisár Rex a zas to bolo, že sa natočil nejaká jedna séria a potom to išlo do takého nejakého jemne stratená. Ty si vtedy nepociťoval nejakú vákuum, že krízu toho, že kokos, možno toto nebola dobrá cesta. Že skončil že som. Čo teraz? Áno, aj nie, lebo na jednej strane to, čo si podľa mňa ešte dodnes málo kto uvedomuje, že ja som vtedy predtým nič takéto veľké nehral a zrazu som tam mal toho psíka, čo si človek povie, že super, a na druhej strane ten pes je obrovská zodpovednosť pred tými kamerami, že to nenarežíruješ, že poď sem tu, že som vlastne hral aj za toho psa niekedy, aby to jednoducho fungovalo, ale po Rexovi prišiel film Amnestie, takže to som mal práve že taký pocit, že to je dobre naštartované, prišli aj divadelné príležitosti, v divadle Arena v Zlíne som hral, takže vtedy to bolo fajn, skôr ten COVID bol taký, že... Tak to mali všetci pocit nejakého vákua. A teraz keď si v tom Dunaji, ako aj Saifa naznačil, že vieš, keď máš na sebe tú SS-ackú uniformu, tak tam vznikajú celkom bizarné momenty pri tom nakrúcaní, teda aspoň nehovorili Jano Koleník, že ľudia si predstavujú to natáčanie, že ľudia tam majú svoje karavany, herci, hej, a že nejaký strašný luxus, ale to je také, že počúvaj, Janko, točíme v meste na hlavnom a dojď už oblečený v uniforme. To si mi hovorila. Zaparkuj, prosím ťa, niekde v hoteli Danube a prebehni ten kúštik. A on hovorí, a ja idem v tej SS-ackej uniforme cez mesto, ešte jak taký chudák si nesiem tú IKEA tašku s prevlekom. Vieš, a že ide taký SS-ačik z IKEA taškou cez mesto. Zažívaš aj ty takéto bizarné šťavnaté situácie? Ja som toto isté zažil, aj keď bolo to s predstavením a bolo to na Hviezdoslavovom námestí. Na hviezdku a hrali sme tam takéto predstavenie touto istou tematikou, samozrejme ja zase SS-ák, dokonca aj s tou páskou na ruke, so svastíkou a som čakal na ten svoj výstup a zase taká partia, ale asi 24 Afričanov, ktorí išli týmto smerom a som sa tak zakrýval, som sa tak akože otáčal a jeden si ma všimol, že dude, what? Let's take a picture. Come on. Úplne z toho mali. Odfoďme sa? Áno, úplne sa z toho. Až sa, že can you hold me? Akože úplne, že nebo, akože mali z toho najväčšie. Akože škrtíš niekoho. Áno, áno, že akože držím a chytili ma na ruky. Počujem, akože strašne sa z toho bavili. A potom sa tu míňajú štátne peniaze za akože good idea Slovakia, ako promovať Slovensko v zahraničí. Títo 20 Afričania došli do Ugandy. Počujete, to je taká SS-acká krajina. No. Tam sa odfotíš s SS-akom na každom rohu. No. Good idea Slovakia. No ale, že, no, či to je tak trošku nie, no. Ale, no, takže zažívaš takéto situácie. Áno, ale tak hovorím, je to také, že aj v tom Dunaji. V pohode. Aspoň to tak berem, že veď, ako sme na začiatku povedali, že ja stále verím, že tí ľudia to akože rozlišujú. Asi to rozlišili, asi pochopili, že si v kostýme. Asi z Ugandy určite. Tak, a teraz si ho zaškrtil, či? Jak to bolo? Nie, pofotili sa dokonca, potom ostali, pozreli si celé to predstavenie. Aha, to bolo tak, až tak. Áno, áno, bolo to veľmi fajn. Že sa to rozuzlilo celé. Tak si Ugančania v divadle. A to bolo na námestí. To bolo na námestí vonku. Ale ugandské národné je... S nadsázkou, hej, pozor. Je ugandské národné, je kvalitné. No a teraz rozmýšľam o tom, že či sa vrátim ešte... Môžeme sa oblúkom vrátiť na konci k tomu divadlu, lebo mňa ešte bavilo aj predstavenie Kopný buchný ric, kde som si vás bola pozrieť. To sa ešte hráva? To sa ešte hráva, áno. A to naozaj odporúčam, tam hrá aj Kristina Tormová, Sava... Lukáš Frlajs, Broňa Kováčiková, Sava Popovič už tam nehrá, teraz Anka tam Šišková, máme Peťa Kadlečíka, Anka Šišková, áno. A to odporúčam. A ty tam hráš vlastne seba. Áno. Ktorý príde na divadelný konkurs. No a keď sa vraciame k tomu predstaveniu teraz, čo robíte, to je tiež akože skôr komédia, alebo aký žáv? Je to navážno. Akože, je to navážno. Istým spôsobom sa tam samozrejme štilizujú tie jednotlivé etapy slovenskej histórie, takže jednoducho, keď tam hráme tú normalizáciu, tak pani Kronerová tam spieva o traktoriskách z Galanty, tak je to troška také... Tak ty si z Galanty, tak pre teba to musí byť také... Áno, je to také, ako pokrie srdce. Aj Duchoňa tam spievame, tak je to také, akože je to taký ten prierez. A niekedy to je štilizované, a niekedy to je jednoducho navážno. No, tak naša história je taká... Človek sa môže tak nostalgicky pousmiať, ale akože komédia vyslovene to nie je. Nie, určite. No, dobre. A tu máme napísané, že v rodnom meste má vlastnú lavičku. To nám vysvetli.
Mi len povedali, že tam bude mať lavičku a ja, že to znamená, že si na mňa budú môcť sadnúť nejakí tí ľudia. No, že, no spýtam, taký Miro bezdomovec. A nie je to také gesto od mesta, že keď už budeš starý, že môže na ne žiť, dožiť? No. Ja som hlavne povedal, že ale ja ešte žijem, že to nejde akože až tak akože posmrtne. Ale mne sa to páči práve, že si proste malé, pekné mesto si proste robí také akože promo, ale PR, môže to vieš, aj na ľudí pôsobiť, takže jaký je ten Bača, aký je nafrnený, že on si tu dá, že to je moja lavička, hej, že nesadajte si sem. No, okay, presne, okay. Ale oni ju osadili k mojej základnej škole a to som si už povedal, že... Už máš aj základnú školu? No presne, teraz si ju dokončil. Základná škola Juraj Bača. Vlastnú základnú školu. Oni ju osadili tam, kam ja som chodil na základnú školu. A takže som si povedal, že keď to moje pani učiteľky, ktoré ma tam vychovávali a ktoré ma učili, tak budú chodiť okolo, tak možno, že im teraz za čas dodám možno aj takú motiváciu, že to má... Že to má celé zmysel, že nebolo to celé. A ty si najslavnejší galantčan? Nie, Karol Duchoň je. Aha, prepáč. No. Aha, to som nevedel, že on je z Galanty. Neviem, či môj muž sa nenarodil v Galante. Ale hneď ho previezli do šale. No ja aby tam, bol v bezpečí. Áno, áno, tam. Ja sa aby bol v bezpečí, chápem. Tak, tak nejako. A ty vieš po maďarsky? Rozumiem po maďarsky, už hovoriť to je už je horšie, ale rozumiem všetko. Wow. Dobre, tak. Okay. No, dobre, poďme na Pečie celé Slovensko. Lebo to už je natočené, to je tretia séria, teda si tam s Juniorom, už to bude vlastne vrcholiť, to bude na Vánoce. Áno, a na Silvestra potom. Akože predtým sa to uzavrie, ale potom bude špeciál vianočný silvestrovský, asi ako obvykle. A teraz bude vianočný. Iba vianočný, OK. A čo som to chcela, že dobre, tri ročníky znamenajú, že už naozaj si aj ty povedal, že niečo upečieš? Áno, ja som tento rok začal piecť. To neviem, či sa k vám dostalo, ale ja som si povedal, že tento rok, že tam sú akože top cukrári Slovenska, tak hádam, tam nebudem sedieť v karavane a pozerať si a čítať si, tak som sa začal ako učiť piec, tak už viem taký, že kardináre som upiekol, langoše fajnové viem piecť, crème brûlée. Aha, no. Ale crème brûlée, na to potrebuješ tú flamovaciu pištoľ? Ale to sa dá kúpiť. Tak troška, hej, no. A ten kardináre by si vedel upiecť aj teraz bez toho, aby si mal papier s receptom? Akože... Už asi áno, už asi hej, akože mám tie recepty všetky doma, tie technické vývzy, takže keď to robím doma, tak stále to mám pred sebou. Mm-hmm. To som sa naučil od našich porodkín, že nie je to hamba mať recept. Uh-huh. Ale veď pečenie, ako ty si tam bola, ja som tam bol, to je chémia, to keď je, proste dáš gram viac, tak je zle. A práve, že toto sú obrovské konflikty v mojej rodine, pretože som sa akože dal na pečenie a teraz máme rodinnú oslavu, ja tam teraz dojdem, začnem to vážiť a mama dojde, ale to tam... Od oka. Nerob, a teraz tam dojde presne švagrina. To môžeš aj rukou vymiesiť. Ale nie, to je, ale počkaj, napísané. Pečenie to je jak dealerstvo, neviem, či si niekedy dealoval, to je proste, to je na gramy, chápeš, že to nie je, že od oka, že daj mi, vieš. Nedrgaj ma. Vieš, daj mi od oka, no tak čo je, no tak daj mi 2 gramy, neviem. Ja viem, že som z Galanty z toho, akože zo slovenského regiónu, ale... Presne na tú nôtu som tak... nie, toto ma obišlo. No, zatiaľ. A to je presne to, ako všetci hovoria, že aj naša stará mama to všetko od oka. No, nie. A vyhrala by stará mama pečie celé Slovensko. No, nevyhrala. To si len myslíme, tak, hej? Že všetky staré mami najlepšie piekli, najlepšie varili a potom príde niekto, kto to študoval v Od Krem Olala a zrazu vidíme, ako to sa to celé... To si vymyslela si názov, hej? Nie, to je veľmi... Od Krem Olala? To čo je za univerzita? Zlávna francúzska cukráreň. Cukrárska škola. No dobre, čiže kardinál Res, to je ktorý? To je také so šľahačkou, také... Pekne si to opísal, ďakujem. S jahodami. Máš takú tú rečovú danosť, to sa mi páči. Áno, ty chodíš, preto musíš mať aj kapelu. Hej, keby si to zaspieval, by to bolo iné. Ale to znamená, že aj na to moderovanie si potom už znali trošku toho pečenia kardinál Rezu, minimálne chodil tak akože suverenejší, kúkal si na tých súťažiacich, že... Fúha, to sa ti zgrcne. Ale napríklad, vieš čo, ale je to také, že hej, už viem, ako napríklad kutí zgrcnutý krém, teda prešľahaný, alebo také, že prekysnuté cesto, to som predtým vôbec nevedel, že ako mi chutilo. A zrazu... V moderácii ti to viac pomohlo rozumieť tomu, čo tí ľudia robia, čím prechádzajú, vieš, že zrazu si možno úplne inak empaticky prežíval nejaké napätie s želatínou? Asi nie. Ty si chladný cynik. Ty si ten, áno, však preto hráš aj... Ale nepribral si vôbec? Vieš, že tam tie ochutnávačky toto. Obidva ste tam boli, viete, koľko sa tam stojí na nohách, koľko to trvá, tá jedna epizóda, čiže to všetko sladké, čo sa zje, to my tam spálime. No, to doteraz, Gabi, ja keď Robovej odkazujem, že... Ani mi nehovor. Keď vás budú niekedy volať do Pečie celé Slovensko. Nechoďte. To je na chvíľku. A hlavne vypýtajte si. Tak, strávite tam deň. To je telefonát od Gabi. To je do 6:00. O 6:00 sme hotoví, Sajfik, prídi. A ja zrazu o 1:30 v noci vystúpem z auta pred domom. Hej, tak my o 2:30. To bolo... Počujeme, ja som myslel, že ho zabijem. Do 6:00 ráno, však tam...
A hlavne, že ma víta s prosečkom. No, tak super, už sme tak o 10. začneme, teším sa, o 6. sme a hotoví. A preto som upiekla benzínovú pumpu na miesto perníkového domčeka. Na, tu máte. No. Vieš, a my sme o 5.30 sme dopiekli prvý koláč a potom Jeffo hovorí, že a za chvíľku sa prichystáme na druhý koláč. Presne. A ja že čo? Ja, sme do 6. Ja som začala vtedy menštruovať, ja hovorím, ja nevládzem. A ja idiot som si vypýtal za diel desinu, vieš. OK. No nič, ukončíme to tou príhodou. Silvester. Áno, Silvester. To... Je to také úplne čudne nenavezovať, ale už som to tak absolútne dramaturgicky neodhadoval. Daj, poď. A nedávam ja radšej príhodu. A tebe som to hovoril, že ako ja som vlastne sa dostal do toho pečenia. To Saifa to vie, či nevie. Nedám radšej tu. Tak daj tu, keď chceš. No dobre. No. Ako si sa dostal do pečenia? Áno. A bude to dobre? Je to milé. Hej, lebo som to mal ja robiť. No veď viacerí ste to mali robiť. Ja som tomu zavolal nejako náhradník za niekoho, kto neprišiel. Už teraz viem, kto to bol, a nebol si to ty. Nebol som to. A z hodou okolností som sa tam stretol vtedy aj s tvojou ženou. Ja som akože nahadzoval tie repliky, lebo jej neprišiel ten parťák. A teraz ja som mal tu ten svoj čas až večer a za tam došiel junior, tak oni, že tak poďte vy dvaja. A teraz ja som tam, teda vlastne s junior som bol ako prvý. A som tam teda tak prišiel, som si sadol, oni mi vysvetlili, že čo sa ide diať. Oni, že no tak Juraj, tu budete mať takú roládu, budete akože sa pýtať, aké má chute, čo tam spravila, ako to upiekla táto naša protagonistka a vaše úlohou je vlastne sprostredkovať tú chuť, tú emóciu. Kamery, tú emóciu. Tak dajme tam tú roládu, poďme na to. A všetci, že kde je tá roláda? Tu bola tá roláda, že kde je tá roláda? A všetci rekvizitári, kamerami hľadali roládu. Junior ju zjedol, ne? No, Bart by si mal pravdu, ja som také 2-3 minútky akože cítil, že sedím v niečom takom mazlavejšom. A teraz ja som sa tak akože zdvihol, samozrejme, že som prisadol tú roládu, tak len veľmi sa ospravedlňujem, mrzí ma toto fopa. A ešte vieš, ešte som tam išiel vtedy predtým, to bol presne ten COVID, nič sa nedialo, že ťura, toto ti môže zmeniť život, že sústreť sa, nič nepokáz. A prvú vec, čo som spravil, že som prisadol roládu. Aha. A potom druhú, že keď už sme to zapiekli. Že už jedol zadkom, vieš, a to presvedčilo. Bolo to až v jednej epizóde South Parku, nebolo tam marné. No a potom teraz už sme teraz piekli a teraz sme sa pýtali, čo ako a vieš, my ti pomôžeme, že ja ti odvážim teda ten cukor a zrazu zase sa všetci začali smiať. A že čo je, že čo som zase spravil. A ja som vážil cukor, vieš, na tej indukčnej cievke, na ktorej sa to zohrieva. A všetci, že dobre, Ďuro, dobre, okay. Ďakujeme pekne. No. Že tohto tu musíme mať. No, tohto tu musíme mať. No nie je zlatý ten Juraj. Je veľmi zlatý. Dobre, takže silvestrovskú príhodu necháme tak, že je fakt dobrá. Škoda, že ste ju nepočuli. Počujem, a normálne to dáme, že dáme Juraj Bačo volume 2, vieš, o 2 roky, keď, vieš, odleží, dospeje trošku, vieš, a dá nám tú príhodu. Inak ona sa aj dobre hrá, skôr vizuálne, čiže keď sme takto podcastovo, ani by ste si to tak úplne neužili, takže, alebo možno zomriete tak, že nebudete nikdy vedieť, čo zažili Juraj Bača na Silvestra. No inak to je brutálne, že mnohí z vás umrete vlastne už zajtra. Inak je to základná rada hercom, že hraj tak, aby si vždy mal nejaké tajomstvo. Aby to a tí ľudia riešili. Počúva, ty budeš teraz, že najvychytenejší herec, no. Lebo ty máš také tajomstvo, to je tá silvestrovská príhoda nevypovedaná. No. Kto má takú? Nemôžeš aspoň že pointu povedať? Tam sa nedá, že veta povedať na záver. A on na to, že... Nebola by to škoda. A on na to, že... A on na to, že... Dobre, to je výborné. Tak nič, nechávame si to možno niekedy na budúce. Juraj, držíme ti veľmi palce, tvoj život je kľukatý, záhadný, ale mám taký pocit, že... O to zaujímavejší. Je svetlo na konci tunela. To je dôležité. Nevzdávaj to. Nevzdávaj to, je to protiidúci vlak. Držíme ti palce, každopádne do divadla, do telky. Nech sa ti darí, nech si spokojný a nech ti nevypadávajú vlasy. Aby si vždy prisadol tú správnu vec. No. Ďakujem pekne. Aj vám prajem, aby ste vždy prisadli tú správnu vec. Okay. Juraj Bača bol našim hosťom. Adela, s radosťou, hej. Že čo? Niečo sa hýbe? Adel, si v poriadku? Haló. No, klesá ti cukor. Prestala som počuť. Dámy a páni, ďakujeme. Juraj, všetko dobré ešte raz. A vám, milí priatelia, odkazujeme, že všetko nájdete v podcaste, kdekoľvek počúvate podcasty. Ja som Fan Rádio, iTunes, Spotify, Toldo, je to všade tam. Vyťukajte aj cez náš web fanradio.sk, že ja som Fan Rádio a nájdete tam diel s hosťom Jurajom Bačom. A ten dnešný rozhod je stal za to. Ďakujeme, že si prišiel. Ahoj. Ďakujem pekne aj ja. Čau.